jak si nahrál track na takovém místě? Tam není studio, ne? Není. Ale vieš čo ide, že mňa by to reálne v živote ani nenapadlo, že niečo také sa tam fakt, že udeje, vieš, že to také veci spojil Boh, že proste som sa zalúbil do baby, ktorá vlastne sme sa bavili nejak o Cynthii, kde mi povedala, že vlastne to je jej sen, aby niekto zložil pesničku jak Separ pre ňu, hej. Potom mala narodeniny 7. októbra v tom rozmezí a proste ja som bol vždycky taký, že ja som radšej ľuďom na či narodeniny, meniny, Vianoce, to je jedno aký sviatok, proste radšej niečo spravil, vytvoril zo mňa, hej, či už keď som mamke kreslil obráz, dával do toho fotky a nejaké takéhoto typu proste darčeky, tak proste som fakt dúmal a tam som ani nemal ja možnosť niečo nakúpiť, vieš. Čiže proste som riešil s produkciou potom, že robím hudbu, ideme splniť sen na národky tu dávaj proste. Fakt, že takto nápad a to bolo, že asi týždeň predtým, jak mala mať tie národky.